A poďme späť na Slovensko. Počasie bolo dnes v Liptove všelijaké. Slnko striedal studený dážď. Napriek tomu sa mnohí zabavili, najedli a zažili aj turistiku. V liptovských Hrevúcach sa súťažilo vo varení, ale aj v jedení brinzových halušiek. Nože ako vznikala brinza v minulosti a kde sa páslo, to sme sa zás dozvedeli len z nedávno otvoreného ovčiarskeho naučného chodníka v Račkovej doline pri Pribyline. Co se smějete teď? A to nejde na smích. Tu ide o život. Takú špeciálnu pásku, bo jak budeme trestať tie bandúrky, že by nám krev nepodseklo do tých bandúrkov, bo nás diskvalifikujú. Napriek tomu, že v Liptovských Hrevúcach bolo chladnejšie, týmto Bystričanom bolo horúco, a to nie len kvôli tomu, že stáli blízko pri Piecke. Teplomer sa ledva šplhal k 15 stupňom Celzia a aj viackrát pršalo. Napriek tomu súťažiaci z viacerých kútov Slovenska sa snažili ako mohli. My sme došli sem z Bogdanovec pri Trnave, pozor, slaninu trnavskú, lebo na Liptove nevedia robiť slaninu. A čo si aj navarili, to si aj zjedli. A v rekordne krátkom čase. Teraz ideme po jedinečnom náučnom ovčiarskom chodníku na Slovensku. V Račkovej doline síce prší, ale je tu prekrásna príroda a vonia tu vzduch. Napriek dažďu sa však viacerí tmolili v lese. Takýto chodník totiž inde nenájdu. Naučný ovčiarsky chodník mapuje starú ovčiarsku cestu. Všetky tieto tabule, ktoré sú tu osadené, sú miesta, kde kedysi bol salaš. Z jary ovečky vyháňali len za dedinu, potom išli vyššie do hôr. Postupne sa tento salaš presúval do hôr a úplne na záver bol pri kolibe pod Klinom. Najmä pribylinskí turisti s domácimi hasičmi kolibu rekonštruovali, urobili aj prístavbu, takže koliba môže slúžiť vyčerpaným turistom ako skromná útulňa, najmä ak ich prekvapí ako dnes intenzívny dážď. Z Liptova Eliška Prečová, televízia Joj.